Ahojte priatelia, vitajte v našej triede. Dneska nás čaká opakovanie, bude to náročné opakovanie toho všetkého, čo sme sa doposiaľ naučili a verím, že sme si aj odniesli z týchto našich posledných online dorastov. Skôr ale ako prídeme k nejakému náročnému opakovaniu, tak treba sa trošku ukludniť, nájsť nejakú motiváciu, načerpať nejakých nových síl. No a preto máme aj dnes pripravené nejaké piesne, ktorými začneme a ktoré si môžete zaspievať, nemusíte, môžete sa nad nimi len zamysleť, môžete sa pomodliť pomedzi to. A naozaj nebojte sa, ak sa dá, trošku si jej zahmkajte, aspoň spolu s nami. Možno ste osameli ako ja, takže to ani nikomu nebude vadiť a možno pri vás aj tak, tak to je, ale spievate oveľa krajšie ako ja, takže to znova nebude nikomu vadiť. Ja som veľmi rád, že sa stretávame po týždni, že ja som tu, vy ste tam a že sa blíži ten čas, keď budeme môcť byť všetci tam a tu, prosto spolu. Tak ako som minule spomínal, spomínam aj dnes. A nezabudnite, aj ten kolos sa nám blíži. Verím, že ste si do kalendárov napísali ten kľúčový termín 24. jún. Kľúčový pre odchod, ale samozrejme tam ešte budú aj nejaké iné termíny, do kedy sa treba prihlásiť, všelijaké takéto veci. Tie informácie sa vám určite čoskoro dostanú. No ale nepredbiehajme, teraz sme tu, teraz máme tento čas, tak ho využijeme naplno. Vitajte pri dnešnom online doraste. Máme tu dar, dar na každý deň. Máme tu dar, od Svätého Ducha, ten dar, ktorý nám dá len Boh. Ľahko dá sa nás zlostiť, keď život nie je ako sen. Ľahšie je byť nahnevaný, keď máš na nič svoj deň. Ľahko dá sa rozrušiť, keď sa niekto pomýli. Ľahšie je sa sťažovať, keď sa niečo nedarí. To je tu riešenie, hej, hej, hej. Keď sa modlíš, Duch ti pomôže. Máme tu dar, máme tu dar, dar na každý deň. Máme tu dar, od Svätého Ducha, ten dar, ktorý nám dá len Boh. Je ľahké byť sebecký, keď máš niečo darovať. Je ľahké utiecť, keď vieš, že ostať máš. Je ľahšie odísť, než vytrvať do konca. Je ľahšie sa hádať, než prívetivo hovoriť. To je tu riešenie, keď sa modlíš, Duch ti pomôže. Máme tu dar, máme tu dar, dar na každý deň. Máme tu dar, od Svätého Ducha, ten dar, ktorý nám dá len Boh. Ready, OK! Máme tu dar, dar na každý deň. Máme tu dar, od Svätého Ducha, ten dar, ktorý nám dá len Boh. Máme tu dar, máme tu dar, dar na každý deň. Máme tu dar, od Svätého Ducha, ten dar, ktorý nám dá len Boh. Ready, OK! Tak priatelia, a teraz je ten čas. Treba opakovať. Pamätáte, ovocie ducha. To je to, čomu sa venujeme práve teraz a práve v týchto dňoch.
A v podstate tí, ktorí ste nás sledovali celý čas, viete, že už sme vyčerpali tie námety, ktoré nám náš biblický text ponúkal. Takže schválne, pamätajte si, o akom ovoci sme rozprávali? Aké je to ovocie ducha, to, čo v nás má viera spôsobiť? Bola tam nejaká láska? Bola tam nejaká radosť? Nejdeme predbiehať, lebo na to tu dneska máme povolanejšieho, ako sme my, ako som ja, ktorý si to pre nás všetko pripravil, zosumarizoval a verím, že teda pomôže nám to v tej hlave nejakým spôsobom upratať a utvrdiť. Takže ktoré boli tie ovocia a ako by sme to mohli spoločne uzavrieť, to nám už dnes porozpráva brat farár Daniel Hanko, ktorý sa nachystal, pripravil, čaká už len, kým ho online spustíme, aby mohol všetko to, na čo prišiel a čo si on sám preopakoval pri tejto téme, aby to mohol sa s nami podeliť. Takže počúvajme, buďme pozorní, tu je téma. Ahojte priateľia. Možno ste sa aj vy niekedy stretli so slovami, že niekomu zachutil život. Aký je to život, ktorý zachutí? Alebo život, ktorý chutí? Sú rôzne predstavy o tom, ako takýto život vyzerá. Niekto by povedal, že je to takýto život. Niekto by povedal, že je to život takýto. A zase niekto by povedal o živote, ktorý chutí toto. Ono poviete, že ani jeden z týchto obrázkov nevyjadruje to, čo pre vás charakterizuje život, ktorý chutí. Ono preto, že máte iné priority, iné hodnoty, iné záľuby a koničky, ale možno aj preto, že svoju pozornosť nesústredíte na to, čo by sa malo dosiahnuť, alebo čo by ste mali dosiahnuť, ale čím chcete byť. A tak možno by niekto povedal, že tak život, ktorý mne chutí, je život, v ktorom mám nejaké hodnoty, možno nejaké schopnosti, ktoré som nadobudol. A možno nejaké podobné ako napríklad tieto. A možno poviete, že ani jeden z týchto nie je ten, ktorý by charakterizoval to, prečo mám chuti život. Alebo ktorý by charakterizoval život, ktorý chutí. A možno poviete práve niečo úplne iné. Práve to, čo sme rozoberali posledné 2 mesiace na týchto online dorastoch, keď sme premýšľali o ovoci ducha a rozprávali sme o živote človeka, ktorý dôveruje Pánu Bohu a ktorého život potom je naplnený, alebo respektíve z toho života pôsobí niečo, čo je skutočne, môžeme povedať, chutné, niečo, čo robí život chutným, respektíve životom, ktorý chutí. A je dobre pripomenúť si to, lebo možno ste to niektorí neschodovali súvisle, a možno sa prvýkrát stretávate, alebo stretávame takto na tomto online doraste. O tom je napísané krásne slovo, ktoré nachádzame v liste Galackým v 5. kapitole. Ja tieto slova prečítam a tam sa hovorí a tam sa píše tieto. A tam sa píšu tieto slova. No ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Možno je povedať, že život, ktorý chutí, je život, ktorý nám predstavuje sám Boh. Prečo? Pretože Boh je tvorcom života, Boh je darcom života a vie, čo je tým správnym dobrým a čo nám ľuďom skutočne chutí. Aj keď to možno niekedy nevieme a spočiatku nevieme, ak sa nechávame viesť tým, čo Boh hovorí, tak postupne život nám začína chutiť a má taký charakter, ako to Pán Boh chcel. Lebo život, ktorý chutí, je skutočne životom, ktorý nám to predstavuje Pán Boh týmito slovami. A je to život, ktorý je takým životom takej vnútornej pohody, duchovnej pohody. Niečoho, čo sa týka vo vnútri. Vnútri človeka, keď hovoríme o láske, radosti a pokoji. Tá láska, radosť a pokoj, to je niečo, čo hľadáme, niečo, po čom túžime. Môže to mať rozličný základ. Ale keď tu hovorí písateľ týchto slov a píše tieto slova, tak chce nám povedať niečo dôležité, keď hovorí, že to všetko vyviera z toho, čo Boh robí pre nás a z toho Božieho konania, ktoré najviac vidíme vo svojej sile a vo svojej moci,
a pri Pánovi Ježišovi Kristovi. Život, ktorý chutí, je životom akejsi vnútornej, možno duchovnej, duševnej pohody, kde je prítomná láska, radosť, kde je prítomný pokoj. To druhé je to, že život, ktorý chutí, je životom, ktorý sa určitým spôsobom prejavuje aj vo vzťahu k tým druhým. My tu nie sme sami na tomto svete, aj keď si to neraz tak možno myslíme, že všetko by sa malo krútiť a točiť okolo nás a že sme stredobodom vesmíru. Od detstva sa pomaličky učíme, že to tak nie je. Ale vidíme tu aj taký ďalší rozmer života, ktorý chutí, a to je život, ktorý sa určitým spôsobom správa voči tým, ktorí sú okolo nás, ktorých stretávame, ktorých míňame, ktorých máme vo svojich domácnostiach, vo svojej blízkosti. A je to život, v ktorom je v podstate ako keby viditeľná zhovievavosť, láskavosť a dobrota v tých vzájomných vzťahoch, ktoré prežívame. A to je krásne vyjadrenie toho, že to nie sú slova hovoriace a potvrdzujúce tú taký možno konkurenčný boj, ktorý nieraz vedieme, že kto z koho a kto nad kým zvíťazí a kto koho nejakým spôsobom dá dole a možno zhejtuje, aby možno on sám viac vyrástol a bol v očiach iných trošku lepší ako ten, na ktorého človek útočí. Ale toto nám hovorí o tom, že my sa nemusíme vnímať ako nejakí konkurenti. Ale my sa môžeme vnímať ako nejakí spolupútnici alebo tí, ktorí idú spolu bok po boku, ktorí jeden druhého potrebujú, ktorí tomu druhému môžu prejaviť. A to už spomínané. Teda zhovievavosť, láskavosť a dobrotu. Áno, takýto život chutí. Naplnený takýmito vlastnosťami a postojmi voči ľuďom, ktorí sú okolo nás. Ale to, čo počujeme zároveň ďalej, je, že je to aj život, ktorý je akýmsi zbožným životom. Keď hovoríme o zbožnosti, tak to slovo zbožnosť má taký negatívny rozmer nieraz v pomyslení nás ľudí. Keď povieme o niekom, že je zbožný, tak to môže mať nieraz aj taký posmešný charakter, ale keď hovoríme o zbožnosti vo vzťahu k Bohu a v tej pravom slova zmysle, tak myslíme na zbožnosť, kde je obsiahnutá vernosť, kde je obsiahnutá miernosť a kde je obsiahnuté aj sebaovládanie. Áno, aj takýto život je ten, ktorý chutí vo vernosti, v miernosti a žitý v sebaovládaní. Áno, nenosí sa to veľmi, pretože dneska chceme myslieť sami na seba a chceme si dopriať mnohé a aj na úkor iných. A keď si predstavíte takýto život, tak je to niečo úžasné, je to niečo super, a je super, keď takéhoto človeka stretnete, keď takéhoto človeka, ktorému takto zachutil život, máte v blízkosti seba. Človeka, v ktorého prítomnosti v podstate cítite pokornú lásku, cítite radosť, ktorá nie je založená na tom, že niekoho iného ponížim, a cítite pokoj, ktorý nie je len taký povrchný, ale kde si taký vnútorný a hlboký. Alebo v podstate človeka, ktorého vnímate ako toho, ktorý je voči vám zhovievavý, láskavý a dobrotivý. Je úžasné mať vedľa seba človeka, ktorý je mierný, ktorý je verný a ktorý je zdržanlivý, ale ten, ktorý v podstate je sám seba dokáže ovládať. A toto je niečo, čo hľadáme v ľuďoch, ktorí sú okolo nás. A my vidíme to, že toto je niečo, čím charakteristický je Boh sám. To všetko nachádzame v Bohu. Boh takýmto je. A preto Boh týmto môže obdarovať človeka, ktorý je pri nás, vedľa nás, z ktorého prítomnosti sa potom môžeme tešiť. Ak máte takýchto ľudí vedľa seba, je to super. A môžem vám povedať, že vám závidím, prajem. Ja takýchto ľudí tiež mám okolo seba. Ale to, čo je dôležité, je to, že takýmito ľuďmi môžeme byť každý jeden z nás. Ty a ja. A
že každý jeden z nás máme v sebe akési predispozície k tomu, aby sme takými ľuďmi boli. A to takou hlavnou predispozíciou alebo takým hlavným predpokladom je toho, že každý jeden z nás sme dostali predpoklady k takémuto životu už v krste, už pri stvorení. To je prvá vec, pri stvorení, keď nás Boh tvorí na svoj obraz, my síce ten obraz Boží strácame hriechom, ale Boh v nás ako keby navezuje na to, čo sme strátili, keď obnovuje v nás práve takýto život. Život napojený na Boha a život, z ktorého potom pramení to všetko spomínané. Každý jeden z nás máme predpoklady k takémuto životu už práve v tom, že sme napríklad boli pokrstení. Už vtedy nám bolo dané semienko do srdca, aby sme všetky tie hodnoty v živote mali. Aby sme boli možno taký duchovne vyrovnaní, vnútorne, aby sme mali dobrý postoj voči ľuďom a boli aj zbožní. To všetko je v krste vtedy, keď si bol pokrstený a možno si o tom nevedel, možno si to nevnímal a dozvedel si sa to neskôr. A už vtedy ti bol daný zárodok ducha, ktorý v tebe môže toto všetko pôsobiť. A keď dôveruješ Bohu a keď kráčaš vo viere v Boha, tak ako keby to v tebe rástlo. Ako keby to v tebe napredovalo. A tu je veľká vec, ktorá je dôležitá, aby bola spomenutá, je to, že práve to všetko rastie vo viere v Boha. V viere, v dôvere v Pána Ježiša Krista. Že takýmto človekom sa stávaš vtedy, keď žiješ podľa Ducha Božieho, keď sa nechávaš viesť Bohom, jeho slovom, keď si mu poslušný a keď ho v dôvere nasleduješ. A niekedy si myslíme, že to môže byť taká jednorázová udalosť, že zrazu by sa to všetko malo zmeniť a zrazu by v našom živote všetko malo byť také, ako to počujeme v týchto slovách. Ale opak je pravdu, že musíme k tomu dozrieť. To ovocie na tom strome postupne dozrieva. Aj v našom živote viery je to postupný proces. Niektoré ovocie zo spomínaného je v nás dozrieté možno trošku skôr a je trošku predstihu, niektoré možno zaostáva, s ničím máme väčší, s ničím máme menší problém, ale musíme si uvedomiť, že to všetko nejde hneď a zaraz. My žijeme v dobe, kde všetko môžeme mať hneď a zaraz, ale v tom duchovnom živote máme k tomu predpoklady, keď ideme cestou dôvery, ale nieraz to trvá nejaký čas. Preto musíme byť trpezliví možno aj pri ľuďoch, ktorých okolo seba máme a ktorí možno ešte ovocie s týmto nie je ešte nejakým spôsobom dozreté, ale taktiež aj trpezlivosť s nami samými. Ale to, čo je úžasnou správou, je to, že Boh každého, kto nasleduje, premienia a zažíva čoraz viac a čoraz väčšiu skúsenosť má s tým, že žije život, ktorý chúti. A to, čo môžeme povedať, a chcel by som povedať možno záverom, je to, že pre mňa je osobne takým krásnym obrazom a vyjadrením takéhoto dozrievania a takého procesu žalm prvý. Keď sa hovorí o mužovi, ktorý má záľubu, ktorý si obľúbil Boží zákon, teda Božie prikázania, Božie usmernenia, a teda aj Boha samého, a je podobný stromu, ktorý je zasadený a je v blízkosti vody a pri rieke alebo pri potoku, čerpá v podstate silu do seba, aby z toho potom bolo ovocie života. A aby to bolo to, čo dozrieva. A to je taký proces, ktorý je pred nami. My sa tomu potrebujeme otvoriť, potrebujeme byť trpezliví, ale potrebujeme o to aj zápasiť. Potrebujeme byť tí, ktorí sa do toho procesu dajú, a predovšetkým, ktorí čerpajú z toho, ktorý je zdrojom života, ktorý chutí. A tým zdrojom života je Pán Ježiš Kristus, pretože v ňom je základ všetkého toho, o čom sme hovorili posledné 2 mesiace. Života, ktorý chutí. Života, ktorý ako keby produkuje to ovocie Ducha Božieho v nás, ktorý nás prebýva vierou a ktorý nám dáva dar viery. A my môžeme a chceme, verím, aj v tomto napredovať a dozrievať. To, čo vám prajem a prajem aj sebe, aby sme každým jedným dňom boli takým dobrým stromom, ktorý prináša to dobré ovocie. Ovocie, ktoré robí radosť mne, teda nám samým, k
ktoré je prospešné a robí radosť tým, ktorí sú okolo nás, ale zároveň život, ktorý je k radosti a Pánu Bohu, ktorý je dárcom nášho života. Lebo skutočne život, ktorý chutí, je život, ktorý je žitý v dôvere v Pána Ježiša Krista. A nebuď sa mu dôverovať. To, čo toto v tvojom živote bude pôsobiť, je niečo, čo nikdy nebudeš chcieť zameniť. Aj keď to môže mať nieraz ťažkú podobu, pretože sú to aj skúšky a trápenie, ale všetko dokážeme prekonávať moci, ktorá je pri nás, moci Ducha Božieho, ktorý nám dáva život, ktorý chutí. Prajem ti, aby si žil každým dňom viac a viac život, ktorý chutí. Ten život, ktorý je daný od Boha samého. Amen. Drahý Oče nebeský, ja ti ďakujem za to, že aj v tejto chvíli nás uisťuješ o tom, že si zdrojom života, ktorý chutí. Že ten život nenájdeme v tomto svete, ale že ho nájdeme jedine v tebe, ktorý ak prebývaš v nás, tak ten život dávaš. Ďakujeme ti za to, že takýto život môžeme žiť, či sme mladí, možno starší, alebo už aj tí, ktorí už sú úplne vekovo vysoko v tebe, ktorý k nám prichádzaš, ktorý sa k nám skláňaš Pánu Ježišovi Kristovi. Ďakujeme za dar tvojho Ducha Svätého, ktorý v našich srdciach toto pôsobí. Je to život, ktorý je životom akejsi vnútornej pohody. Je to život, ktorý je životom dobrých vzťahov a dobrých postojov k ľuďom, ktorí sú okolo nás, ale je to aj život spoločnosti. Prosím ťa o to, aby sme toto poznali, aby sme uverili tomu, čo nám hovoríš, aby sme zažili to, čo zažili mnohí pred nami a čo zažívajú mnohí okolo nás a čo verím, zažívame mnohí z nás. Amen. Vidím polia vôkol seba, celkom biele sú. Dávno každú ruku treba ochotnú. No tak poď a vykupuj čas, veď nevíš, pokiaľ trvá deň. Práve ty a práve tu môžeš pomôcť. Just
Na dnes je to všetko, kamaráti. Ja som veľmi rád, že sme strávili tento čas spolu. Vidíme sa znovu o týždeň starší, ale zase o týždeň bližšie k prázdninám. Áno, už sa nám veľmi približujú. Asi sa tešíte, že si odýchnete. Nebude to len jednodňová pauza ako naposledy na pol roku, ale krásny celý týždeň. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Užite si to, čo je pred vami, tešte sa z veci, ktoré máte a nezúfajte, nesmúďte, nech vás škola ani nič iné nerozptýli a nech plný energie a radosti prídete znova k týmto svojim obrazovkám o týždeň, piatok 18.00. Ak by ste mali nejaké nápady, myšlienky, s ktorými sa chcete podeliť, ktoré možno nás majú niekde posunúť, niečo vylepšiť, podelte sa, napíšte a budeme veľmi, veľmi radi. Zatiaľ je to od nás všetko. Majte sa krásne. Ahojte.